Ahojte, sme na Nordkete nad Innsbruckom, máme brutálne počasie a chystá sa tu ďalšie kolo World Rookie Tour. Jazdci sa rozjazdievajú a čoskoro začne kvalifikácia. Do Slovenska sme tu dvaja rozhodci a je tu aj Murgi, ktorý trénuje gruzinskú reprezentáciu. Máme tu Murgiho. Čo očakávaš od dnešných pretekov? Dobrý level, lebo sme v Norsku. Nie. Rakúske preteky, juniorské championship, takže podľa mňa Rakúšaci budú zabíjať 9-9. A sú tu nejakí Taliani. Uvidíme, vyzerá to dobre, 2 kickre, 1 rail. Mám tu Georgia represent, Revaz Burduli, a.k.a. Rezi. Watch his run, guys. Let's get it.